Škoda, že to v tom nasadzovaní nevyšlo tak, aby bol Michal Hanzuš na ľade, pretože jeho slonenie pred bránkou je určite z nášho týmu to najlepšie, ale príležitosti Radivojevič, gól! Kopeckého Peč, vedieme 1-0 nad Kanadou po 6 minútach hry. Skvelý štvrťfinálový začiatok. Koľkokrát sám si tam stál, koľko rán tým sa nešetlí, koľkokrát si už prehrával, býval sám, kde si v závetrí. Nech Bože dá, veď my na to máme. Nech Bože dá ten víťazný gól. Nech Bože dá, veď dobre pohráme, aby viac na nás nikde zabudol. Toľko hviezd a náš dvojkríž, možno sláva nikto netuší. Trocha slz ešte neverí,